školstva, výskumu, vývoja a mládeže. Dnešnú tlačovú konferenciu sme zvolali, aby sme vás informovali o vzájomnej spolupráci pri implementácii kurikulárnej reformy a o ďalších aktivitách na podporu skvalitnenia vzdelávania medzi Ministerstvom školstva, Národnou bankou Slovenska, Slovenskou sporiteľňou, Národným inštitútom vzdelávania a mládeže a Finkve centrom. Skôr ako prejdeme samotnej tlačovej konferencii, bude jej predchádzať podpis memoranda o porozumení a vzájomnej spolupráci. Podpíše ho minister školstva Tomáš Drucker a guvernér Národnej banky Peter Kažimír. Memorandum o vzájomnej spolupráci je podpísané. Môžeme prejsť k samotnej tlačovej konferencii. Poprosím teda pána ministra školstva Tomáša Druckera, pána guvernéra Národnej banky Slovenska Petra Kažimíra, generálneho riaditeľa NIVAMu Martina Bodisa a predsedu správnej rady Finkve centra Štefana Mája. Nech sa páči, pán minister, odovzdávam vám slovo. Dobrý deň, dámy a páni. Dnes sa naozaj veľmi teším, že sme pristúpili k podpísaniu aj takémuto slávnostnému spôsobu podpísania memoranda o spolupráci pri zavádzaní inovatívnych riešení pri vzdelávaní našich detí, žiakov, študentov základných stredných škôl. Ide o podpis záväzku na ďalšiu spoluprácu pri tzv. Finkve riešení programu Finkve, mnohí ste o ňom počuli, ktorý nám už niekoľko rokov na Slovensku sa snaží zlepšiť finančnú gramotnosť našich žiakov a študentov. Prečo toto považujem za dôležité? Z dvoch dôvodov. Poprvé, tvrdím, že nie sme najmúdrejší, ani štátna správa, ani my na ministerstve a chceme sa otvárať. Máme tu mnoho dobrých, inovatívnych nápadov, návrhov, ale aj už konkrétnych implementovaných riešení na Slovensku a ministerstvo sa naozaj chce otvárať takýmto novým inováciám pri vzdelávaní. Finkve, jeden úspešný projekt, je to pilot, prvý, jeden z ďalších alebo viacerých, ktorý chceme do nášho vzdelávania vsunúť ako regulérny nástroj a spôsob, ktorým budeme zvyšovať predovšetkým v tejto oblasti gramotnosti našich žiakov a detí. Je tu s nami aj pán guvernér Národnej banky Slovenska, pán Štefan Máj, chýba pán predseda predstavenstva, generálny riaditeľ Slovenskej sporiteľni, pán Krutil, ale sú to práve títo páni, ktorí sa odhodlali spoločne vytvoriť takýto program Finkve. V minulosti, alebo v poslednom roku bolo už testovaných na Slovensku 22 000 žiakov a študentov základných a stredných škôl. V súčasnosti sa až zapojilo do tohto programu až 48 000 žiakov a študentov pri výučbe finančnej gramotnosti. Nejde ale len o samotnú finančnú gramotnosť, možno kolegovia viac povedia o tých dôvodoch, čo ich viedlo k spusteniu takéhoto programu, ale je to nástroj a program, ktorým dokážeme práve prostredníctvom napríklad takéhoto programu finančnej gramotnosti zvyšovať jazykovú gramotnosť a matematickú gramotnosť. Zároveň tu máme už ucelenú technológiu, ktorou dokážeme priebežne testovať žiakov a už dnes mám k dispozícii výsledky napríklad za minulý rok, aj za predchádzajúci rok na tej skupine detí a žiakov, ktorí boli testovaní po jednotlivých ročníkoch, od 3. ročníka na základnej škole až po maturitné ročníky stredných odborných škôl a gymnázií. A hovoríme o tzv. OECD štandarde a my vieme presne vidieť za každý typ ročníka, ale aj podľa typov škôl, akú úroveň gramotnosti, či už v jazykovej, matematickej, finančnej, tieto deti vykazujú v porovnávaní so štandardom OECD. Zjednodušene by sme mohli povedať, že niečo takéto máme len na úrovni 15-ročných detí v PISA testoch,
A my takýmto spôsobom dokážeme získavať dáta o každom jednom ročníku. Čím viac detí sa nám a škôl zapojí do takéhoto programu, tým budeme mať presnejšie dáta. Dokážeme oveľa efektívnejšie sa pozerať na to, prečo ktoré školy dosahujú oveľa lepšie výsledky, i sa tam pozrieť, čo robia inak. A zasa prostredníctvom systému, ktorý tento program má, a to je prevzdelávanie a práce s učiteľmi, veľmi efektívne a flexibilne reagovať, aby sme zlepšovali tie prístupy, inovácie, ktoré vo vzdelávaní každá škola nejakým spôsobom si vie realizovať, aby sme ich dokázali uplatňovať aj v celom systéme vzdelávania našich škôl. A naozaj toto považujem za veľmi dôležitý krok vpred. Toto je len memorandum, ktoré hovorí o tom, že už od budúceho školského roka chceme oveľa intenzívnejšie spolupracovať. Následkom budú vykonávajúce zmluvy, ktorým chceme pristúpiť ku konkrétnym podrobnostiam. A memorandum hovorí aj o tom, a dáme ho k dispozícii, že ministerstvo školstva chce byť aj štandardným projektom priamo vo FINKVE neziskovej organizácii. Chceme byť tým partnerom spolu aj s Národnou bankou Slovenska, aj so Slovenskou sporiteľňou a ďalšími partnermi, ktorí budeme mať aj vplyv nad tým, kam sa ďalej táto organizácia bude uberať. Nechceme zostať len pri finančnej gramotnosti. Chceme rozvíjať tento projekt aj do ostatných oblastí, ktorým dokážeme naozaj sa približovať k modernému svetu, k modernej Európe. Nedávno som bol v Holandsku, navštívil som ENRO organizáciu, disponujú veľmi podobnými systémami, majú dáta naozaj o každej škole, o každých žiakov a na dátach sa dá samozrejme potom hodnotiť nejaké výstupy. Je to len jeden z projektov, ktorým chceme zlepšovať školstvo a budem veľmi rád, ak takto vám budem môcť predstaviť v krátkej dobe aj ďalšie oblasti. Chcem sa ešte raz veľmi poďakovať kolegom za veľmi konštruktívnu spoluprácu, diskusiu a prípravu a môžem poprosiť pán guvernér o pár slov. Ďakujem, pán minister, dámy a páni. Takisto vám prajem dobrý deň dnes z pôdy ministerstva školstva. Asi vás prekvapí, toto je zvláštna spoločnosť, kde sme sa tu dneska stretli a tie dôvody sú ale naozaj unikátne. Najprv chcem povedať, že v Národnej banke Slovenska sme sa pred 5 rokmi rozhodli oveľa viac a intenzívnejšie sa venovať finančnej gramotnosti. V tom najširšom slova zmysle, pretože ak hovoríme o finančnej gramotnosti, tak tým adresátom tých aktivít nemajú byť len žiaci a mladí ľudia, ale sú tu aj ďalšie skupiny, ktoré sú kľúčové z hľadiska spotrebovania finančných služieb, či sú to proste dôchodcovia, ohrozené skupiny, poberatelia hmotnej núdze, rôzne priznám, rómske obyvateľstvo, ľudia, ktorí sa ťažko vysporiadávajú, sú v ťažkých životných situáciách. Pre nás je ale naozaj kľúčové a najefektívnejšie sa zamerať na mladých ľudí. My sme si povedali, že nebudeme suplovať vzdelávací systém, na to naozaj nemáme ani dostatok energie, ani prostriedkov, ani sa nechceme miešať do cudzej práce. Ale chceli sme poskytnúť svoju expertnú kapacitu a to v podstate robíme už 4. rok a podľa nás aj celkom efektívne. Poznáte tú nekonečne opakujúcu sa otázku každého študenta. Ja, keď som bol žiak alebo študent, tak som sa pýtal, poznáte to, a prečo sa to vlastne učím, na čo mi to je? No tak v prípade finančného vzdelávania ide naozaj tá odpoveď je veľmi jednoduchá, pretože hovoríme o tom, že pripravujeme mladých ľudí na tie najčastejšie životné situácie, s ktorými sa proste určite stretnú a našim záujmom je, aby boli vyrovnanými partnermi v tej informačnej asymetrii medzi tými, ktorí poskytujú finančné služby a tými, ktorí ich spotrebujú. A takisto sa snažíme presviečať, a bankári o tom budú ďalej hovoriť, komerční bankári, že najlepší klient je vzdelaný klient, to znamená je v záujme finančnej stability, ktorá je našou kľúčovou agendou, ale v záujme aj konkrétnych poskytovateľov finančných služieb, aby ich klienti sa zaväzovali k plneniam, tak aby ich mohli tieto plnenia vrátiť, aby sa nedostali do zlotých životných situácií, aby výsledkom neboli niektoré rodinné drámy z hľadiska neschopnosti platiť svoje napríklad záväzky. A v tejto ceste nám samozrejme pomohlo aj to, že sme stretli ľudí z FINKVE
A tu musím povedať, že tou našou pridanou hodnotou je to, že sme v istom momente nabrali odvahu vstúpiť do partnerstva prostredníctvom našej nadácie Národnej banky Slovenska. Spolupracujeme s nadáciou Slovenskej sporiteľne a je to unikátne z pohľadu toho, že ide o inováciu vo vzdelávaní. My sme to vycítili, investovali sme do toho ľudské kapacity aj finančné prostriedky a dnes máme spolu také malé výročie, pretože sa materializuje, zhmotňuje sa proste niečo, o čom sme snívali, alebo sme sa o to usilovali niekoľko rokov, pretože našim partnerom sa stáva kľúčová inštitúcia v oblasti vzdelávania na Slovensku, a to je ministerstvo školstva, s tou celou plejádou, s tými tisíckami učiteľov a stovkami škôl, za ktoré ministerstvo školstva metodicky zodpovedá. Takže pre nás je to obrovská výzva, ale pán minister, je to aj pre nás česť, že môžeme tu s vami pri tejto príležitosti stáť. Ja môžem zase povedať pánovi Majovi, že pre nás je česť spolupracovať na projekte FinQuE a že budeme udržateľnými partnermi, či už z pohľadu financovania alebo našich odborných kapacít. Tešíme sa na ďalšie školské roky, kde aj meno našej banky, Národnej banky Slovenska a ďalších inštitúcií, ktoré sa na tomto podielajú, snáď budú môcť ako keby sa dožiť dobrých výsledkov, konkrétnych výsledkov hlavne, a tie sa musia prejaviť samozrejme v kvalite a v testovaní a vo výsledkoch, ktoré doručia naše deti. Ďakujem pekne. Ďakujem pekne. Príjemný dobrý deň, milé dámy, vážení páni. A je toto pre nás veľmi dôležitý míľnik a úprimne sme radi, že došlo k podpisu dnešného memoranda o porozumení a spolupráci pri implementácii nášho programu FinQuE. Verím, že budete so mnou súhlasiť, že najväčším nepriateľom prosperity ľudí je finančná negramotnosť. A toto nás práve viedlo k tomu, aby sme začali rozmýšľať, akým spôsobom tú situáciu zmeniť, akým spôsobom prispieť k vychovávaniu mladých ľudí v oblasti finančného vzdelávania, pretože tam je potrebné, si myslíme, začať. A tak vznikol vďaka expertom, ktorých sme získali pre túto myšlienku zaujímavý program FinQuE program. Priznám sa, že na začiatku sme nevedeli úplne, do čoho ideme, ale tie výsledky, ktoré teraz dosahujeme, sú naozaj tie, ktoré potvrdzujú, že sme išli správnou cestou. Prečo je FinQuE program zaujímavý? Je to naozaj inovatívny program, tak ako to už odznelo, pričom my meníme ten systém vzdelávania z memorovania, reprodukcie na kritické myslenie. Čiže vedieme mladých ľudí k tomu, aby vedeli analyzovať získané informácie, aby ich vedeli posudzovať, aby vedeli správne argumentovať a na základe toho sa správne rozhodovať. FinQuE program, tak ako to už odznelo, nie je len o finančnom vzdelávaní. Tým, že finančná gramotnosť nie je samostatný predmet, ale finančné vzdelávanie je začlenené, dá sa povedať, do všetkých predmetov, ktoré sa v školách učia, tak de facto my prispievame k tomu, aby sa zvyšovala gramotnosť aj matematickej, čitateľskej, digitálnej, environmentálnej a ďalších oblastiach. A takisto učíme mladých ľudí, aby naozaj vedeli posudzovať a správne sa rozhodovať. Veľmi dôležitou súčasťou FinQuE programu je to, že sa venujeme učiteľom, vedeniu škôl, pretože je potrebné, aby sme týmto prispeli vlastne k ich profesionálnemu zvyšovaniu ich kvalít a ich možností tým, že prechádzajú potom z toho tradičného vzdelávania na vzdelávanie a vedú tých mladých ľudí práve k tomu kritickému mysleniu. Učitelia absolvujú takisto dištančné a takisto prezenčné vzdelávanie a tie výsledky sú naozaj veľmi dobré. Mimoriadny prínos pre pedagógov je to, že im poskytujeme veľmi kvalitné metodické materiály, metodické listy a pracovné úlohy pre žiakov, ktoré sú samozrejme pripravené na jednotlivé oblasti vzdelávania. A čo je, myslím, že mimoriadne dôležité, je práve to, čo už odznelo, že my vieme a robíme pravidelné diagnostické testovanie žiačok a žiakov a vieme to robiť preto, že sme na začiatku zadefinovali
referenčný rámec kompetencií, ktoré majú mať mladí ľudia, aby na to, aby dosiahli úroveň A1 až B2, tak ako to poznáme z jazykov. Tým, že sme toto zadefinovali, vieme vyhodnotiť na základe diagnostických testov ich východiskovú úroveň a potom pravidelne testovať a vidieť ich pokrok. Myslím, že toto je to, na základe čoho vieme odhadnúť až na úroveň žiaka, akú úroveň dosahuje, a samozrejme školy, zriaďovatelia a ministerstvo bude vedieť na základe toho samozrejme riadiť celý vzdelávací proces. Sme veľmi radi, že k tomu prispejeme a myslím si, že to môže byť naozaj dobrý príklad spolupráce verejného, súkromného a neziskového sektora. Ďakujem pekne. Pekne. Pán riaditeľ. Nech sa páči, pán generálny riaditeľ. Pekný deň, dámy a páni. Dovoľte, aby som vás aj ja pozdravil. Ja v mene Národného inštitútu vzdelávania a mládeže vítam uzavretie tohto memoranda. Zároveň vítam, že taká spoločnosť ako FINKVE prichádza ako pilotný projekt. My sme pripravení v spolupráci, sme v podstate Národný inštitút vzdelávania a mládeže zodpovedný za implementáciu úspešnej aby bola úspešná kurikulárna reforma a práve spoločnosť FINKVE nám môže pomôcť presvedčiť mnohé školy, ďalšie školy, pomôcť pretvoriť to tradičné vyučovanie na to kritické myslenie a rozvíjať funkčne žiaka. O to nám spoločne ide, dnes spájame sily, aby to bolo úspešné. Dnes máme garantov Ministerstvo školstva a Národnú banku, aby sme na záver mohli povedať, že tento projekt bol úspešný a že nám pomohol, keď v roku 2026 vstúpia do toho všetky školy, naštartovať mnohé procesy v školách. Ďakujem pekne zatiaľ. Nech sa páči priestor pre